Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť jeden z našich najpredávanejších produktov, ktorý ste si prakticky vyžiadali, a je ním Slantboard. Slantboard je produkt, ktorý ľuďom uľahčuje drepovanie, alebo sa dá povedať aj sťažuje, pretože vďaka Slantboardu a jeho používaniu, keď človek na ňom stojí, dokáže robiť drep v celom rozsahu svojho pohybového aparátu, nakoľko keď ľudia majú horšiu mobilitu, či už v kolennom klube, alebo v členkovom klube, alebo aj bedrovom, je možné ten drep urobiť naozaj v plnom rozsahu a teda zapojiť celý rozsah pohybového aparátu. Náš Slantboard je vyrobený z masívnych preglejkových materiálov, je to vlastne kombinácia materiálov. Na spodku výstužná doska je vyrobená z borovicovej preglejky. Všetky ostatné výstužné prvky, ako tieto rebrá, sú vyrobené z brezovej 15 mm preglejky. Vzadu je logo vypálené laserom a najdôležitejší prvok Slantboardu je táto protišmiková preglejka, nakoľko keď ste aj v tej naklonenej pozícii chodidiel, nepustí vás dole, nešmiknete sa, čiže sa vôbec nemusíte obávať nejakého zranenia a môžete na ňom drepovať naozaj aj s veľmi ťažkou naloženou činkou.